Až donedávna sme si mysleli, že po dosiahnutí dospelosti náš mozog je už fixný, neschopný sa meniť alebo adaptovať. Jedno z najúžasnejších zistení za posledné desiatky rokov, úžasná vec pre ľudstvo, je, že vďaka funkčnej magnetickej rezonancie vieme, že to nie je pravda, že náš mozog je plastický a my ho môžeme meniť každý deň, akoľkoľvek stave sa práve teraz nachádza. Ako som spomínala v úvodnom videu, neuróny sú mozgové bunky, sú takým základným stavebným kameňom mozgu. Každý jeden neurón si môžeme predstaviť ako malý počítač, ktorý spracováva informácie a vytvára spojenia s inými neurónmi a tak medzi sebou komunikujú a tieto informácie si vymieňajú, čo nás robí tým, kým sme a to, že sa správame určitým spôsobom. Ako neuróny medzi sebou komunikujú, koľko informácií si každú sekundu vymieňajú, to je jedna úžasná téma, ktorej by som sa chcela určite ešte venovať. Keď teda hovoríme o neuroplasticite alebo mozgovej plasticite, máme na mysli schopnosť nášho mozgu sa meniť. Čo prakticky znamená, že tieto spojenia medzi neurónmi môžeme vedome posilňovať alebo oslabovať. Posilňovať ich môžeme intenzívnym sústredením sa a opakovaním. Keď nejakú činnosť dostatočne dlho a často opakujeme, stáva sa pre nás automatickou, ide nám ľahko, rýchlo, ako keby sama od seba. A naopak, keď sme sa napríklad na základnej škole učili nemčinu a už sme sa jej viac nevenovali, teraz je ťažké pre nás si mnohé veci vybaviť. Spojenia môžeme vytvárať aj úplne nové. To si môžeme predstaviť, ako keď sa stavia nová cesta medzi dvoma mestami, kde predtým žiadna nebola. Čo znamená, že naučiť sa môžeme viac menej čokoľvek, aj keď máme pocit, že na toto už sme starí, toto nám nikdy nešlo, alebo toto je príliš ťažké. Ešte jeden zaujímavý fakt, spojenia sa síce vytvárajú intenzívnym sústredením sa, ale objavujú sa alebo ukladajú sa do pamäte až počas spánku alebo hlbokého oddychu. Neuroplasticita je nádej pre ľudí. Nielenže obnovuje stratené funkcie po mozgových príhodách, rôznych poškodeniach mozgu, ale pre všetkých, bez ohľadu na vek, sociálno-ekonomické postavenie, mentálne nastavenie. Náš mozog môže byť prepísaný v súlade s osobou, akou by sme chceli byť, ako by sme sa chceli správať, alebo nastavenie mysle, aké by sme chceli mať.